Ja ti to poviem takto, však ja som mal iba teba. Na tomto svete už nikoho iného. A boli to veľmi. To je veľký fakt. Kúrevsky to boli. Ale nečakal som, že to nevie. Neprestanem ťa kontaktovať nikdy v živote, rozumieš? Nikdy. Si moja a mojou budeš. Rozumieš, ja som ťa požiadal o ruku a staneš sa mojou ženou. Pokiaľ ma ty sama do piče nepošleš, keď ma pošleš do piče, tak bude pokoj. Rozumieš? Svatý pokoj. Nemusíš sa báť, na tom není nič zlé. Láska, iba toľko ti poviem, že ty to robíš to, že naozaj pri najlepšom ma niekto dá zavrieť, alebo pri ešte lepšom skončím pod zemou, lebo budú musieť zabiť. Chápeš ma? Týmto tvojim chovaním prieba. Ahoj malinka, ozvi sa mi prosím ťa. Prosím, ozvi sa mi. Malinka, ozvi sa. Ozvi sa mi prosím ťa, zlato. Diana, never nikomu, rozumieš? A keď tebe niekto niečo povedal, tak mi láskavo povedz, kto to bol. Ja si toho človeka nájdem a ja sa ho to opýtam osobne. A kľudne ti zavolám aj na video hovor, aby si to videla, že aký bude veľmi hustý a že či mi to povie do huby. Dobre? Som zvedavý. Strašne si krásna. Musím ísť. Idem na ten vlak. Milujem ťa do piče. Zlato. Zlato. Ja tebe niečo musím povedať. Som strašne nadržaný a strašne ťa chcem šúkať. Strašne, strašne moc. Proste tak ťa chcem mrdať, ty kokot. Najviac na svete do piče. Chápeš ma?